Ty vieš čo? Ja sa bojím. Čo keď postratí moje dieťa? No, pouštíme. Už druhý raz to mojej sestre nespraví. Maminka, nenadej mi do prdu. Idem za svojou sestrou. Čo si mi to spraví? Sestrička. Sestrička, ty nevieš, čo ti ja robím. Zabudla som na to, čo mi spravila. Nechaj ma. Olivia! Olivia! Poď si dnes do vodu. Čo sa mi stalo? To bolo zase. Čo keď si na to spomenie, čo som ju skrtla? Vieš, čo? Pamätám si, čo mi furt prichádza do hlavy, že Alexis ma škrtla. Máš nejaký plán? Vážne? Áno, poďme. Všetkým.